Ľudia sa nás častokrát pýtajú, prečo pravidelne organizujeme pochod za samostatné Slovensko, keď Slovensko je samostatné. My si však myslíme, že Slovensko samostatné nie je. Nemáme vlastné štátne hranice, nemáme vlastnú menu. Rozhodujú o nás v Bruseli. To, že Slovensko nie je samostatné, sa ukázalo i v uplynulých mesiacoch, kedy nám Brusel diktuje aj to, ako sa máme správať imigrantom. Preto pozývame všetkých ľudí, ktorým nie je ľahostajný osud slovenského národa, ako i národov Európy, na pochod za samostatné Slovensko, aby spolu s nami prišli vyjadriť odpor voči diktatúre Bruselu. Stretneme sa 12. marca o 14. hodine na Svätoplukovom námestí v Nitre.